Spoločnosť Therma okrem výroby radiátorov poskytuje aj externé služby v maľovaní, najmä práškového. Naša ponuka maľovania a povlakovania detailov je určená pre jednotlivcov, výrobcov a podnikateľov. Najmä pre tých, ktorí majú vo svojom portfóliu výrobky vyrobené z čiernej ocele. Máme prax, vieme ako a vieme to urobiť. To, čo nás vyznačuje na trhu v oblasti práškového lakovania, je predovšetkým kvalita, ktorú ponúkame zákazníkom. Je to predovšetkým vysoká odolnosť proti korózii, ktorá je hlavným cieľom povlakovania kovov, ako aj dekoračné vlastnosti nanášaných povrchov. Dekorácia pri maľovaní je veľmi dôležitá, pretože zohľadňuje aj estetiku vyhotovenia. Pri poskytovaní služieb práškového lakovania je naším štandardným procesom príprava povrchu pre čiernu oceľ ošetrenie pieskovým prúdom. Tak pripravený produkt potom prechádza do procesu chemického prípravy povrchu, ktorý sa skladá z niekoľkých zložiek. Pričom najdôležitejšie z nich je odmastenie detergentom, potom železné fosfátovanie. Použitie niekoľkých vaň a umývacích zón spolu s procesom tesnenia na báze nanotechnológie s využitím oxylánov. Produkt priamo cez technologickú linku prechádza procesom vyhrievania, utiahnutia povlaku a jeho vysušenia a potom práškového lakovania. My ako výrobca plne nesieme zodpovednosť za naše produkty. Poznávame aj tieto výrobky, poznáme model ocele, triedu ocele, s ktorou sa denne stretávame, čo nám uľahčuje ovládanie tohto procesu. Pokiaľ ide o zverené materiály, teda veci zverené na maľovanie, situácia je zložitejšia, pretože nesieme zodpovednosť nielen za naše výrobky, ale najmä za výrobky tohto zákazníka, teda zákazníka. Dôverujúc nám danú službu, klient nám zveruje kvalitu svojho výrobku a vykonanie danej služby do našich rúk. Maximálne rozmery, ktoré môžeme maľovať na našej línii, sú rozmery, ktoré by sa zmestili do priestoru pravouhlého kvádra, do okna pravouhlého kvádra, ktorého rozmer je 2,3 metra na 2 metre a meter hĺbky daného detailu. Maximálnu záťaž do 300 kg sme schopní spracovať pri maľovaní, čo predstavuje našu maximálnu hmotnosť, s ktorou sme schopní pracovať. Často v telefónnych rozhovoroch s klientmi dostávame otázku, či musí klient splniť niečo, alebo aké požiadavky musí splniť, aby sme mohli prijať takúto službu. Odpoveď znie nie. Klient nám dodáva produkt, požaduje určitú kvalitu a my ju zabezpečujeme bezchybne a spoľahlivie. Sme otvorení voči potrebám klienta, preto ponúkame aj dvojvrstvové maľovanie s dodatočnou vrstvou, ktorá zvyšuje antikoróznu ochranu detailov a zabezpečuje lepšiu ochranu pred koróziou. Dokážeme ponúknuť veľmi konkurencieschopné ceny a najmä termíny poskytovaných služieb. V rámci poskytovaných služieb neaplikujeme iba povlaky na surové diely, vieme odstrániť existujúci povlak a dať výrobkom nový život prostredníctvom aplikácie vlastnej technológie, predĺženia životnosti a konečného dokončenia vo forme práškového lakovania. Vďaka dostatočne rozsiahlemu logistickému tímu sme schopní efektívne organizovať dodávky zákazníkom na konkrétne určené miesto bez akýchkoľvek problémov.